Vo videu ukážem fungovanie časovača typu Plus Timer. Tento časovač po spustení vygeneruje impuls o zadanej dĺžke. Dá sa použiť aj na generovanie periodických alebo neperiodických impulzov, ktoré budú niečo spínať. Prípadne ukážeme aj scenár prepínania medzi dvoma výstupmi v zadaných časových intervaloch. Skôr než sa pustím do vytvárania diagramu, tak si vytvorím tabulku vstupov, výstupov a taktiež aj niekoľko pamäťových tágov. Pripomínam, že vstupy a výstupy sa dajú definovať aj v grafickom prostredí jednoduchým presunutím príslušného symbolu vstupu alebo výstupu na prvok do diagramu. Začnem najjednoduchším diagramom, kde po... Zopnutí vstupu sa aktivuje časovač a tento časovač vygeneruje impuls o danej dĺžke na výstupe. Takže nadefinujem si vstup, nadefinujem si výstup. Na výstupe mám pripojené relátko na 24 V. V pravom okne... V zložke uh, Time and Operation nájdem príslušný druh časovača, čiže je to TP, časovač, ktorý generuje impulzy. Uh, tento časovač vhodne pomenujem v súlade s aplikačnou logikou, v našom prípade časovač 1. No a m, nastavím... Uh, parameter PT a dĺžku trvania impulzu napríklad 2 sekundy. Takže môžem to vyskúšať po zopnutí vstupu po nábežnej hrane sa vygeneruje impuls v trvaní 2 sekúnd už potom nezávisle na stave vstupu. Ukážem to aj v režime monitorovania, čiže zopnem a vygeneruje sa mi impuls na výstupe o príslušnej dĺžke trvania. Tuto vidíte v detailnom zábere po zapnutí vstupu. Vstup môže medzi tým aj vypnúť, čiže stačí mi na vstupe impuls, tak vygeneruje sa na výstupe impuls o nastavenej dĺžke parameter PT, čiže dĺžku trvania pulzu môžem rôznym spôsobom nastavovať. Ukážem najjednoduchší spôsob, že pomocou ďalších vstupov nastavím iné hodnoty, čiže na vstup 2 nastavím hodnotu, dajme tomu 4 sekundy, nastavujem to pre časovač 1, no a vlastne použijem kontakt typu PT, pomocou ktorého sa Nastavuje príslušný parameter. No a pridám ešte jeden vstup, tretí a aby som to pekne videl, tak tu nastavím kratší interval, napríklad jednu sekundu. Takže po spustení bude časovač generovať puls od trvaní 2 sekúnd. Ak zapnem vstup 2, tak vygeneruje 4 sekundový impuls a vstup 3, tak sekundový impuls, takže si to vyskúšam. Dvojsekundový impuls, teraz zapnem vstup 2, nechám ho zopnutý a po inicializácii vstupom 1 sa vygeneruje 4 sekundový impuls. No a teraz zopnem tretí vstup a vyrobí mi to krátky sekundový impuls. Zase si to pozriem aj v režime monitorovania, čiže aktivujem vstup 1, vygeneruje mi to sekundový impuls. Vidíte nad symbolom časovača to počíta, čiže zapnem vstup 2 a po spustení mi to vygeneruje 4 sekundový impuls vstup 2 vypnem a zapnem vstup 3 a teraz po aktivovaní mi tento časovač vygeneruje krátky sekundový impuls. Bude zaujímavé sledovať, čo sa stane, keď zopnem obidva vstupy, vstup 2 aj vstup 3. V takomto prípade sa mi vygeneruje impuls o trvaní 1 sekunda, pretože diagram sa interpretuje z hora na dol, čiže najprv sa nastaví 4 sekundy a následne sa nastaví 1 sekunda a táto hodnota sa potom použije. Ako som už spomínal, na spustenie tohto typu časovača stačí impuls, takže pokojne môžem vstup 1 predefinovať ako typu P, ktorý reaguje na nábežnú hranu tu nám musím použiť pamäťový tag na odpamätanie predchádzajúceho stavu takže tu som dal tag, ktorý som si predtým predefinoval memory 1 no a po aktivovaní vstupu sa mi vygeneruje krátky impuls ten spustí časovač a ten mi na výstupe vygeneruje puls o trvaní nastavené dĺžky, čiže v mojom prípade 1 sekunda. Nezáleží na tom potom v akom stave a kedy ten vstup 1 zopnem alebo vypnem. V ďalšom príklade použijem časovač typu plus timer na vytvorenie periodického spínania, čiže v tomto prípade mi bude letka na relé periodicky blikať. Použijem na to spätnú väzbu, čiže Zostupná hrana na výstupe 1 mi bude spustí ďalší časovač, ktorý mi vlastne určí čas, po dobu ktorého bude výstup vypnutý a následne sa znova zopne. Takže druhý kontakt alebo druhú inštanciu vstupu 1 použijem na to, aby som to potom mohol túto druhú vetu prerušiť. Čiže výstup 1, tu bude N, čiže negatív, zostupná hrana. Taktiež potrebujem priradiť ďalší pamäťový tak, aby tento typ kontaktu fungoval. No a vlastne zostupná hrana impulzu na výstupe 1 mi bude inicializovať ďalší časovač, nazvem si ho časovač 2. No a tento druhý časovač nastavím, zatiaľ to implicitne nastavím obidva časovače na jednu sekundu, aby som to mal v podstate v nejakom reálnom čase, aby mi to vo videu blikalo. Teraz potrebujem ešte týmto časovačom spustiť trigger, čiže zostupná hra na tohto časovača, keď v podstate odmerá ten impuls, tak mi znova vlastne spustí časovač 1, čiže na toto použijem prvok typu n trigger. Tento berie na vstupe CLK hodnotu z iného logického člena, čiže v našom prípade z časovača 1. O, upravím si zväčšenie, aby som to mal názorné a mohol to monitorovať. Takže vyskúšam fungovanie. Po zopnutí vstupu 1 mi bude relátko na výstupe sa periodicky spínať v časovom intervale 1 sekunda. Ukážem to aj v režime monitorovania. Čiže po aktivovaní vstupu sa aktivuje časovač 1 a jeho e, vlastne zostupná hrana aktivuje časovač 2, ktorý odmeria čas medzery a tento dej sa e, stále opakuje. Aj v tomto e, prípade môžem e, použiť ďalšie vstupy na nastavovanie e, časov, čiže tu na e, Použijem ďalšie dva vstupy, ale s tým, že jedným z nich budem nastavovať interval pre časovač 1, čiže môžem nastaviť iný čas jeho dĺžky trvania pouzu, čiže doby trvania zopnutia a tretím vstupom nastavím iný parameter pre časovač 2, ktorý mi vlastne definuje dĺžku v stave vypnutia, čiže nastavím to na 2 sekundy, aby som to, alebo teda na 3 sekundy, aby som to lepšie videl. Takže podľa toho, že ktorý z týchto vstupov zopnem alebo vypnem, tak budem môcť predlžiť dĺžku trvania buď pulzu alebo medzery alebo aj obidvoch parametrov, čiže bude mi časovač blikať v trojsekundových intervaloch na namiesto implicitne nastavených sekundových. Čiže aj tu na nastavím 3 sekundy. Idem to vyskúšať, takže najskôr aktivujem blikanie v sekundových intervaloch. Po zopnutí časovača 2 sa mi predlží doba v stave zopnutom na 3 sekundy. Tu na to názor nevidím. A keď zopnem aj vstup 3, takže sa mi predlží aj doba zopnutia, aj doba vypnutia na 3 sekundy. Teraz vstup 2 deaktivujem, takže doba zopnutia bude 1 sekunda a doba vypnutia budú 3 sekundy. Takže takýmto spôsobom môžem jednoducho nastavovať parametre časovača. Pre zaujímavosť si toto zapojenie prekonvertujem z priečkového diagramu do diagramu funkčných blokov. Môžete sami porovnať, že v ktorom type zobrazenia je to názornejšie, aby som v tomto prípade uprednostnil priečkový diagram. Ukážem aj monitorovanie v režime alebo teda v zobrazení diagramu funkčných blokov. No a v poslednom príklade ukážem, ako je možné prepínať medzi viacerými vstupmi, čiže aby mi periodicky spínalo relé 1 a relé 2. Takže do diagramu, ktorý už poznáme na vygenerovanie impulzu na výstupe, pridám ďalšiu vetvu a ďalší časovač. Tento časovač bude spúšťaný od zostupnej hrany signálu na výstupe 1, čiže pridám tu ďalší kontakt výstup 1 a bude typu N, čiže negatív zostupná hrana. Pridám ďalší časovač, ktorý bude touto zostupnou hranou od výstupu 1 spúšťaný. Časovač si označím ako časovač 2, nastavím mu nejaký čas, napríklad 1 sekundu, aby to blikalo pekne periodicky. No a výstup z časovača 2 pripojím na druhé relé, ktoré mám v tabulke tagov označené ako výstup 2. Takže zatiaľ mám mechanizmus jedného cyklu bez spätnej väzby, čiže cyklus sa nebude opakovať. Takže po zopnutí vstupu 1 sa rozsvieti najskôr kontrolka na prvom rele a následne na druhom, aby mi tento dej periodicky prebiehal dovtedy, kým mám zopnutý vstup 1, tak musím tu pridať spätnú väzbu, takže pridám tu ďalšiu vetvu aby mi zostupná hrana signálu na výstupe 2. Čiže opäť pridám ďalší kontakt výstupu 2 a bude to typ N, čiže bude reagovať na zostupnú hranu a táto vetva mi vlastne bude aktivovať znova časovať 1 aby tento dej periodicky prebiehal. Ešte pridám aj ďalší kontakt vstupu 1 kvôli tomu, aby sa tento dej prerušil, keď vstup 1 alebo teda spínač na vstupe 1 sa vráti spátky do 0, aby vtedy relátka prestali spínať, takže zaradím tu do série ešte kontakt typu normal open zo vstupu 1 a Pripojím to na vstup prvého časovača, takže môžem si to vyskúšať. Kým je vstup 1 zopnutý, tak výstup 1 a výstup 2 sú periodicky spínané. Môžete si to pozrieť aj v režime monitorovania, takže ak si to zastavíte alebo spomalíte, tak vidíte presne, ako to funguje pomocou tých zostupných rán.